Priatelia, prajeme vám krásny deň. Zo srdca vám chceme poďakovať, lebo každým dňom, týždňom rastieme. Už je nás viac ako 74 tisíc, čo je veľmi nádherné. A hneď z rána som sa pobavil, keď som videl novú reklamu PSK a rozprávali tam o hodnotách a o ich nejakej kultúre. To je ako keby ste rozprávali s prostitútkou o láske. Pekný deň, priatelia. Naša cesta je správna, cesta pravdy. A ešte raz zo srdca ďakujeme.